Špeciálne miesto v živote Aspergeriek a Aspergerov majú hlboké záujmy. Nie sú to iba obyčajné koníčky. Ich mozog, ktorý je zahltený zvukmi, vôňami, svetlami, požiadavkami, ľuďmi okolo nich, zrazu nájde svetlé miesto. Nájde niečo, čo ho vtiahne tak veľmi, že všetko ostatné prestane byť dôležité, veci zrazu dávajú zmysel, sú zaujímavé, prinášajú im radosť a pocit napojenia na niečo konkrétne. Je to záchrana. Ostatný svet to často nechápe a nepočúva ich, vyháňa ich od kníh, od počítačov, od skúmania mraveniska alebo od japončiny. Môže to byť kľudne iba prelievanie vody alebo točenie koliesok na starom rádiu. Je to ale nesmierne zaujímavé, celý svet je zaujímavý. Tak skúsme spomaliť a skúmajme ho s nimi.